celý čas sa točím len okolo Ježiša a okolo viery a okolo toho, aby si veril v meno Boha. Točím sa okolo viery a neviem prečo. Mal som tému viera v Boha a toto viedlo stále k Bohu. Toto viedlo k Bohu. A všetko, čo kážeme, má to smer k Bohu. Ale prečo Boh dnes ma zase nasmerováva a počuj k čomu? Táto téma sa volá len ver. Len ver. Len ver. Oče nebeský, ďakujem ti, Pane, dnes za to, že ty si Boh, ktorý otvára ústa svojim služebníkom. Ďakujem ti, Ježiš, že ty si Boh, ktorý nielen otvára ústa, ale i jazyk, i srdce. A tak ťa prosím, aby si dnes tak otvoril mnohým srdce. Otvorím dnes srdce, aby slovo padlo do dobrej, úrodnej zeme. V mene Ježiš, Pán mám sám. Amen. Halelúja. Amen. Amen. Halelúja. Tak som doma. Otvor si so mnou Marek 16:9 až 10. verš. Že Evangelium podľa Marka 16:9 až 10. A kým tam pôjdem, tak vieme to, že Ježiš bol ukrižovaný. Amen. Vieme to, že Ježiš bol ukrižovaný a potom z kríža bol daný dole. A čo spravili tam? Dali ho do hrobky. Dali Ježiša do hrobky. Ten čas, tí učeníci a nielen učeníci, ale i apoštoli a ľudia, čo verili v jeho meno, čo myslíš, boli radostní? Plakali všetci. Všetci plakali. Do jedného všetci plakali. A počujeme dobre. Keď bol daný Ježiš do hrobky, akási žena, to si prečítame, išla sa tam pozrieť. Keď Ježiš vstal na úsvite, A keď Ježiš vstal na úsvite prvý deň po sobote, zjavil sa najprv Márii Magdalene, z ktorej kedysi vyhnal 7 démonov. Ona šla a zvestovala to tým, čo boli s ním a teraz žalostili a plakali. Počuj ešte raz. Ježiš stal po úsvite a stretla sa s ním žena Mária Magdalena, čo niekedy, čo vieme, že pozadu, Boh ju tak uzdravil, že vyhnal 7 démonov z nej. Bola posadnutá táto žena. Ale ona videla Pána a išla so zvesťou, aby oznámila apoštolom už ten čas, služebníkom, že Ježiš vstal z mŕtvych. Že Ježiš vstal z mŕtvych. Prečítam ešte raz. Keď Ježiš vstal po úsvite prvý deň, po sobote, zjavil sa najprv Márii Magdalene, z ktorej kedysi vyhnal 7 démonov. Ona šla a zvestovala tým, čo bývali s ním. A teraz žalostili a plákali. Učeníci v jednom dome, oni pláču, v srdci je smútok, lebo už ten, ktorý bol s nimi, vieš, Ježiš bol s nimi. Ježiš s nimi chodil, spal s nimi, jedol s nimi a trávil s nimi veľa svojho času. Ježiš bol s nimi ten čas, keď oni boli na lodi a on chodil po mori a ten čas ešte neboli tak pevní vo viere, nebola tam pevnosť, nebola tam tá istota ešte.
neboli upevnení vo viere v Krista. Ale keď Ježiš chodil po mori, oni sa zľakli, on sa mu pri zraku stavil, múlo. A oni tam boli s nimi. A videli to, ako Ježiš kráča po mori. A potom i ten čas, kedy Ježiš šiel do domu a prebúdza do smrti malé dieťa. I tam oni boli. Potom, keď Ježiš prechádza Jerichom a slepý muž, ktorý volá, položil ruky a tento slepý uzrel svetlo, učeníci tam boli. Ježiš chodí po mori, učeníci sú tam. Keď prišla búrka, Ježiš utišil búrku, ale učeníci boli tam. Je napísané, že keby sa mali zaznamenať všetko a zapísať všetko, čo Ježiš učinil za svoj život, že knihy by nestačili na to, čo on učinil a urobil. Knihy by nestačili. I keď bola taká veľká kniha, meter na meter, nestačila by, ver mi, toľko činov, zázrakov Ježiš urobil, že knihy by nestačili. Ale učeníci boli s ním. A teraz zrazu ho vezmu, dajú na kríž, usmrtia ho, dajú dole z kríža, ranam dojilo. Už není s nami. Zomrel. Už není s nami. Tá rána v srdci. A teraz príde Mária Magdalena, pozri, príde žena k tomu hrobu a stretne tam Ježiša. Zjavil sa jej Ježiš. Zjaví sa jej Ježiš. A ona sa otočí, uteká k ním, hovorí, hej, Ježiš vstal z mŕtvych. Tá radosť v nej. Ježiš, on vstal z mŕtvych. On vstal. Bratia, v mene Ježiš, nebuďte vy tu teraz smutní. Nemáte dôvod na smútok. My, církev, my, ktorí veríme živého Boha, Boh, ktorý bol na kríži, Boh, ktorý bol daný dole z kríža, ten istý Boh tretí deň stal z hrobu. A tak ako Mária išla do domu so zvesťou, Ježiš žije, tak ja dnes k vám hovorím, tvoj Boh Ježiš žije. Žije. A toto vyznávam celým mojim srdcom, že náš Pán žije. Žije, to je Pán, a počujeme dobre? Keď čítame Markovo evangelium 16, 11, ideme tak verše 11, 12. A počuj, čo sa stalo. Keď Mária vošla do domu, počuj, čo sa stalo. Tí však, keď počuli, že žije a že ho videla, neuverili. Jaj. Neuverili. Marek 16:11. Keď Mária išla s radosťou do domu, so zvesťou, že Ježiš žije, že ho stretla a videla ho, tak oni, apoštoli a všetci, čo tam boli, neuverili jej. Neuverili. A teraz počuj, je to spravodlivé? Človek, ktorý už dávno im povedal, keď mali večeru Páne a ten čas, keď už mal Ježiš byť ukrižovaný, pripravoval ich srdce. Pripravoval ich život. A ešte im povedal, budem ukrižovaný. Zabijú ma. Ale tretí deň stane z mŕtvych.
On im to povedal, oznámil im to. Ako to, že oni neuverili. Ako to, že nebola v nich dôvera. Lebo tu sa jedná o to, keď Boh povedal, že on stane, oni mali stať na viere a na to, čo povedal na tom slovu, že on stane. Keď Boh povedal, že vstane, tak vstane. Keď Boh povedal, že on vyjde z hrobu, tak vyjde z hrobu. Ale učeníci, keď prišla žena so zvesťou, kde sa páči, že ženy slúžia, vy, sestry, v mene Pána, hovorím vám, Boh si vás mocne použije. Mocne použije. Ja na plné ústa hovorím všetkým, že Boh si vás mocne použije. Mocne. Lebo pozri, Mária Magdalena prišla so zvesťou, Ježiš žije. Ježiš je živý. Brat môj, chcem ťa dnes povzbudiť. Aby si neklesal na duchu, ani neklesal na mysli, lebo posledný čas ľudia budú prechádzať bojmi, tlakmi a slovo, ktoré prichádza, nepada do srdca, ale na kraj cesty, alebo pada do trnia. A vieš, čo ja vidím? Že keď slovo príde do trnia, udusí to slovo v nás a potom tá viera je udusená, lebo problémy a to, čo my prechádzame, ten tlak života, udusí život, udusí slovo a ty potom si tam taký smutný, nenaplnený, nemáš v sebe život, lebo problémy ťa zabíjajú. Ale vieš čo, v mene Ježiš? Problémy tak ako prídu, tak je potenciál, počuj, že aj odídu v mene Pána, ale ty stoj vo viere, stoj v dôvere v Kristovi Ježišovi. Pozri, ich viera. Toľko videli zázrakov. Keby si ty videl tie zázraky a tie činy, ktoré Ježiš urobil, no ty by si skákal, tancoval by si, ty by si, vieš čo, nespal. Nespal by si. Keby si videl to, že idem k mŕtvemu a hovorím mu, talita kumi, a ten mŕtvy vstane. Vieš, čo spravíš? Ja čomu verím, že toto vyskočí von. Že srdce vyskočí von. Keď uvidíš to, že ako noha je skrivená a v mene Ježiš, keď rozkážem nohe a noha sa vyrovná, keď ty to uvidíš, plačeš, by si plakal, by si neviem čokoľvek. Ale títo bratia, nie že oni mali tú nedôveru k tej žene, ale čo ja tam vidím ďalej, že oni plakali. Oni mali ten čas smútok v srdci, veľký smútok, veľký žiaľ a ten žiaľ a ten smútok až tak ich zatemnil, že už ani nepočuli to, čo povedala tá sestra, že Ježiš žije, že on je živý. Si to dnes so mnou? Chcem ťa povzbudiť k tomu, že Ježiš, tvoj otec, žije. Marek 16:12 a pôjdeme až do 13. veršu. A Ježiš sa zjavil mnohým ešte. Takže Marek 16, 12. verš až 13. Potom zjavil sa v inej podobe dvom a z nich na... Potom zjavil sa v inej podobe dvom a z nich na prechádzke, keď išli do poľa, aj títo išli a oznámili to ostatným, ale oni im neuverili. Takže aj ostatní, ktorí videli Pána a zjavil sa i ostatným, aj oni išli a oznámili apoštolom. A neuverili aj im. 14. verš, tiež 16-14, Marek. Konečne ukázal sa 11, keď sedeli za stolom a karhal ich nedôveru a tvrdosť srdca, že neuverili tým, čo ho videli skreseného. Karhal ich srdce, karhal nedôveru, karhal
to, že neuverili tým dvom, ktorí išli so zvesťou, že Ježiš je živý, že on žije, že on rozpráva, že on stál z mŕtvych. Keď toto teraz kážem, ver mi, že toto je slávnostné kázané Božie slovo. Toto je slávnostné. Vieš prečo? Slávnostné. Vieš prečo je silné a mocné toto slovo? No kvôli tomu, že Ježiš bol daný v hrobke a on stál z mŕtvych. A teraz ten živý Boh. My nemáme Boha na kríži. My nemáme Boha na dreve. Pribitého Boha na drevo. Pribitého Boha na železo. Pribitého Boha na bronz, na zlato. Pribitého Boha na papiery. Bratia, v mene Pána, my máme živého Mesiáša. Kráľa kráľov a Pána pánov. Žij. Je v tebe život. Život. On karhal tú nedôveru. Viera v Boha znamená veriť. Veriť. Viera v Boha znamená istota. Viera znamená dôvera. A my máme dôverovať. Byť plný. A neistota. Keď Boh povedal slovo, stane sa. Keď Boh povie slovo, halleluja, on už sa neodvráti od slova. On už nevezme späť svoje slovo. Halleluja. Milujem Ježiša. Povedz so mnou, milujem Ježiša. Celým srdcom. A opäť pán, co sa hovorí, milujem Ježiša. Našunto. Madara Tepino, milujem ťa, Ježiš. Ježiš karhal ich srdce. Ježiš karhal srdce. Počuješ? Ježiš prichádza a karhá ich srdce, karhá ich nedôveru. Keď niekedy kážeme slovo, ktoré je tvrdé a karhá a napomína, mnohí nechceme to karhavé a napomínanie slova. No, my chceme také slovo, ktoré nekarhá a nenapomína. Ale nehovor mi teraz, že Ježiš nemiloval svojich učeníkov. Nehovor mi teraz, že Ježiš nemiloval svojich apoštolov. A predsa karhá ich srdce. Ako to, že ste neuverili? Poslal som dvoch so zvesťou k vám. Poslal som dvoch, aby svedčili o tom, že som vstal z mŕtvych. Pozri, anjel prichádza, ktorý zvestuje. Žena prichádza, ktorá zvestuje. Proroci prichádzajú a zvestujú. My dnes, Romovia, nevzdelaní, zvestujeme a kážeme evangelium. Aleluja. Nemáme školy, univerzity, bakalár, ale kážeme evangelium, to je zázrak, že my, rómsky národ, slúžime Bohu. Otvoráme evangelium. A možno nemáme zjavenia, výšky, šírky. Možno sme taký obyčajný, jednoduchý národ. Ale keď ten obyčajný, jednoduchý národ otvorí ústa a začne kázať život Ježiša, zrazu tam, kde život nie je, prichádza život! Prichádza život! Ježiš žije. Povedz so mnou, Ježiš žije! Ježiš žije!
Ježíš žije! Poďme celá sála, prosím. Manifestujme to, že Ježíš žije. Povedz ešte raz. Ježíš žije! Ježíš žije! Ježíš žije! Ježíš! Neviem, čo je s vami. Vážne neviem, čo je s vami. Tlačí na svet, že nevládzeš odpojiť ústa. Čo nás tlačí? Problém? Nedávno Ondrej tak tancoval, chválil Pána, tak bol nadšený. A ja chcem, aby v nás tú nadšenosť a tá radosť ostala v nás. Tak ako Ondrej tu chválil, bol nadšený. Všetci buďme nadšení a buďme radostní. Po niektorí tak vyzeráme, aký by... Kde mám 5 korún? Bratia, my nemáme tu teraz čas na smútok. Prechádzaš bojmi dobre, možno tie tvoje boje ťa tak zražia, ako zrazili na kolena, že nevládeš povedať amen, alebo aleluja, alebo Ježiš žije. A tie problémy ťa tak zrážajú, tak ťa ničia. Brat môj, v mene Ježiš, Goliáš bol veľký a ničil Izrael. Zabíjal Izrael a mali obavy z neho. Mali z neho strach. A prichádza na čele obyčajný pastier. Malej postavy, muž malej postavy. Červenolíci, krásny človek. Príde z kráľ Saul, oblečie ho do svojho výzbroja, do svojho bojového výzbroja, dá na ňu hotové železa, meč a to všetko, tie kila. On spadne, povie, hej, to je už ťažké, nevládzem. Vieš, čo mu povedal? Zlož zo mňa toto! Daj to dole v mene Pána! Zlož to zo mňa! Ja pôjdem do boja v mene Boha Jahveho! V mene Boha Izraela! V mene mocného kráľa, kráľov a Pána, Pána! Halleluja! Počuj, tento muž mal na seba starosť. Tá váha, to železo je dnes tvoje starosti a tvoje problémy, ktoré ťa ťažia a tlačia do zeme. Daj to preč, daj to dole. Tak ako povedal kráľ Dávid, daj to zo mňa dole. Nechcem to. Ja pôjdem v mene Boha Izraela. Ty daj dole starosti. Daj to dole zo seba. Zriaž to. Povedz, nechcem to v mene Pána. Teraz to. Všetko dávam dole zo seba. Dole. Nechcem to. Nechcem to. Razím tu tam do meno Ježiš. Daj dole svoje problémy, svoje ťažkosti. Nech ideš do boja v mene Boha Izraela, v mene Boha Ježiša Krista. Halleluja! Obyčajné 5 kamene. Výbere z vody. Zober si prak. A kale ja ďal prosíku do baru Manuš. Ty prakom a mám 5 kamene. Tento muž mu hovorí, štieňa. Ten obor mu povedal, ty chceš bojovať proti mne? Ty ideš do boja proti mne? On videl malého chlapca. Povedal mu štieňa. Ukázal, že je pes. Štieňa. A on mu hovorí, dnes ti zoberiem novú hlavu. Dnes ti vezmem svojím mečom. Použijem tvoj vlastný meč a vezmem ti dole hlavu. Mene Boha Izraela. Obor veľký, taký malý chlapec sa mu vyhráša, že mu vezme dole hlavu. Odvaha, smelosť, dôvera k Bohu. Tá učiní ťa byť smelým, odvážným.
Už nie je trasovítka. Komanca som mám celá. Darau. Nie, neboj sa. Nie je trasovítka. Zrazu budeš silný. Lebo viera z teba urobí silného muža. Viera v Bohu z teba urobí silnú ženu v mene Pána Ježiša Krista. Sila Hospodinova sa uvoľní do tvojej domu. Mene Ježiš. Tak všetko, čo je vysoké a ty vidíš tak len a hrozíš tomu Filištíncovi, hovoríš, hej, Filištínec, ja ti dnes dám, vezme tvoj meč a vezme s tvojím mečom ti dole hlavu. Meč je symbolom Božieho slova. Meč je Božie slovo. A keď príde problém, tak ako povedal Satan, keď sa Ježiš postil sa 40 dní, tak ho zobral na takéto miesto a povedal mu, si hladný? Hladný si? Veď z týchto kameňov ti urobím chlieb. A Ježiš používa meč. Nie každým chlebom človek žije, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Potom ho vezme na vysoký vrch a hovorí mu, hej, veď je napísané. A už tu diabol používa slovo. Diabol používa slovo. Hovorí, že diabol nevie slovo v jeho. Diabol používa slovo a hovorí, veď je napísané, skoč, neboj sa z toho veľkého miesta. Veď je napísané, že prikáže svojim anielom, oni prídu, nepotkneš sa o kameň, nezlomíš si nohu, lebo oni prídu a zachránia ťa. A zase Ježiš používa meč. Meč v Božích ústach. Meč! Hovorí, nebudeš pokúšať svojho Boha, len jemu bude slúžiť a jemu bude sa kláňať. Môže byť Goliáš veľký, ale keď používaš meč, slovo, i Goliáš sa stáva malým. I Goliáš je malý, a čo len malý, ale keď dáš slovo, zrazu ten démon, nemoc, nenávisť, problémy, ktoré sú, odchádzajú preč. Inými slovami, čo si urobil, zobral si meč a dal si dole hlavu tomu problému. A my máme stať vo viere. V Kristovi Ježišovi. Nie, títo boli s ním, ale predsa nedôvera. Boli s ním a predsa neistota. Prosím, všetci, čo sme tu, majme dvihnuté ruky. Prosím. Len chvíľku maj dvihnuté. Každý jeden z vás, čo ste tu teraz a máte dvihnuté ruky, vy máte oveľa viac dôvery, oveľa viac istoty, oveľa viac viery, ako tí, čo boli tam. V mene Ježiša Krista ja prevášujem v mene Ježiš, že blahoslavili ste všetci, ktorí ste nevideli a predsa máte dvihnuté ruky teraz. Lebo veríte mene Pána. Nech sa uvoľní Pán, nech sa uvoľní Ježiš. Nech sa uvoľní jeho sláva na váš život. Na vaše životy teraz Božia sláva, nech sa uvoľní. Nesa marabanda na kajas. Ješua! Nech sa uvoľňuváva sláva Pána. Jaj, mi nedenom sára, vyčínová, keď sa do toho, aký robučí. Boh sa dotýka tvojho srdca teraz, mene Pána. Ježiš sa dotýka tvojho
tvojho života teraz. Glória. Niečo teraz tu poviem, ale po niektoré sestry, čo ste teraz tu, ste silné, máte v sebe silného ducha Božieho. Je o vás silný duch Boží. Bratia, ešte silnejší. A ja žehnám mojim bratom z tejto církvi. Som na vás veľmi hrdý. Som na vás hrdý. Žehnám vám, mene Ježiš. Všetkým bratom a celej tejto službe chcem žehnať. Žehnať chcem. Som na vás hrdý. Amen, amen, amen. Poď, halleluja. Yes, halleluja. Som na vás hrdý. Hrdý som na vás. Pastor, to nie je správne. Je to správne. Je to až správne. Mať radosť. Radosť v cirkvi je správna vec. A niekedy je dobré, aby pastor niekedy pochválil to, čo má v cirkvi. Vieš prečo? Lebo nedávame chválu človeku, dávame chválu Bohu. Amen. Halleluja. Ideme ďalej? Mám to veľa. Halleluja. Prvý s Korinťanom. 15, 5 až 6. On sa nielenže ukázal tým dvom, ale ukázal sa aj mnohým. A potom tu píše, 1. list Korinťanom 15, 5 až 6, i ukázal sa Kefasovi, potom 12, potom zjavil sa naraz viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina žije až dosiaľ, a niektorí však umreli. Bratia, chcem, aby ste dnes teraz počuli. Prosím, máte teraz napnuté svoje uši. To prečítam ešte raz pomaly a chcem to, aby si teraz počul dobre. I ukázal sa Kefasovi, potom 12, potom zjavil sa naraz viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina žije až dosiaľ. Niektorí však umreli. Neviem. Čo keď ešte niekto dosiaľ žije? My nevieme. A po niektorí z nich už umreli. Lebo tu píše, že dosiaľ. Ešte po niektorí dosiaľ žijú. Nevieme. Amen, Ondrej, už si pochopil. Pochopil si. Prišlo svetlo. Halleluja, kto z vás pochopil? Majte tých ľudí, kto z vás pochopil. Nevieme, nie je to napísané, len hovorí, že je dosiaľ po niektorí žijú. Nie je to celkom vysvetlené, takže nevieme, či niekto není medzi nás. Nevieme. Po niektorí zomreli. Ale zjavil sa Kefasovi, zjavil sa ďalším 12 a zjavil sa i viac ako 500 ľuďom a ukázal sa a hovorí, že po niektorí zomreli a po niektorí žijú dodnes. Že žijú dosiaľ, žijú. Čo chcem ukázať teraz ja dnes? Si tu dnes so mnou? Neviem, čo Boh urobí, alebo čo urobil, len viem, že Boh sa zjavil, aby utvrdil ich vieru. To viem, že Boh sa zjavil 500 a viac než 500 učeníkom. Zjavil sa i sestre Magdaléne, ktorá bola posadnutá démonmi. Prečo to Ježiš urobil? No, aby ukázal, že on už není v hrobe. Aby zjavil to i nám dnes, že Ježiš není v hrobe. Lebo keď niekto zomrie, tak je tam hrobka. Je tam jeho hrob. Ale Ježiš nemá hrob.
Bratia, Ježiš nemá hrob. Tvoj Boh nemá hrob. Tvoj Boh Ježiš nemá hrob. Vieš prečo? Lebo on stál z toho hrobu. Stál. Poď so mnou, Ježiš žije. Ježiš. Aleluja. Poďme ďalej. Keď Ježiš žije, tak potom dovoľ mu, aby ten živý Ježiš vošiel do tvojho domu. Jednal tvojim životom. Jednal tvojim srdcom. Dovoľ mu, aby Ježiš ťa formoval. Hej. Bol jeden muž. A to bol hrnčiar. A on z hliny robil nádoby. Keď sa mu tá nádoba skazila v ruke, zobral tú hlinu a urobil ďalšiu. A na to Boh hovorí, keď ten hrnčiar, ktorý je človekom, keď sa mu skazí nádoba v ruke a z tej hliny potom vezme hlinu a stlačí ju naspäť a z tej istej hliny urobí ďalšiu nádobu. Keď on má to právo, ja tvoj Boh, živý Boh, ktorý som vstal z mŕtvych, ja Ježiš nemám právo, aby som ťa formoval. Ja nemám právo, aby som ťa formoval. Ja nemám právo, aby som pracoval s tvojou hlinou. Brat môj, všetci, čo sme tu, sme hlina. Hlina. Teraz záleží na tom, či tá hlina bude poddajná a či dovolí, aby Boh s tou hlinou robil, pracoval, stlačil ju. Keď príde Ježiš a chytí tvoju hlinu a stlačí, zrazu povieš, wow, ducha mám dado, ducha. Ducha. Pastor, nie tak. Silno kážeš. Napomínáš silno. Keď Boh napomenul učeníkov, svojich apoštolov, tak neurobil to preto, že ich nemá rád, ale preto, že ich miluje. A niekedy príde slovo a napomenie ťa. Napomenie ťa. Amen. Ale nie preto, že ťa nemám rád. Nie preto, že ťa nemá rád Ježiš. Miluje ťa Ježiš. Miluje ťa Pán. A ten živý Boh chce vojsť dnes do tvojho života, chce vojsť do tvojho srdca, chce vojsť do tvojej rodiny. Ale vieš, niekedy to naše srdce je tak zatvorené. Keď Ježiš prišiel a pokarhal ich srdce, tak povedal to ďalej, tak to je napísané, že vaše tvrdé srdce napomínam. Že vaše tvrdé srdce napomínam. Oni mali tvrdé srdce, keď boli s Ježišom. Oni mali tvrdé srdce, keď boli s ním a videli toľké divy a zázraky. Oni a tvrdé srdce. A predsa Ježiš napomína ich tvrdé srdce. Vieš prečo? Lebo ten čas plakali, mali v srdci smútok, ale keď Ježiša brali tým krížom, počuj ma dobre, manifestované toto bude. Keď Ježiša brali tým krížom a Ježiš mal na sebe kríž a šiel tým krížom, mnohí boli smutní, mnohí plakali a Ježiš vyznáva: hej, nie nado mnou plačte, ale nad vašimi rodinami a nad vašim životom. On nechce to, aby si bol ty smutný, že je bol ukrižovaný. Možno je v tebe ten smútok, ten potenciál smútku a je tam i žiaľ. Ale keď príde tá žiaľ a ten smútok až tak, že zakrie to, že Ježiš stal z mŕtvych, tak toto radšej daj preč. Daj to preč. Daj to preč. Keď príde žiaľ,
na tvoje srdce, alebo tá rana zo života, alebo skúška zo života a ťa to tak zničí, že ty už plačeš, si hotový, si smutný a ten čas stratíš pojem o tom, že je služba, že je Ježiš. Tak radšej daj preč ten smutok a stoj v Pánovi v mene Pána. Stoj radšej v ňom. Lebo potom príde Ježiš a povie, ty tvrdé srdce, napomínam ťa. Amen. Chápeš dnes? Rozumieš tomu, čo dnes slúžim? Halelúja. Len ver. Halelúja. Skutky 16:31. A to sa mi páči. Skutky 16:31. Odpovedali mu, ver Pána Ježiša a budeš spasený, ty a tvoj dom. Wow. Pastor, čo mám robiť, aby ja a môj dom celý bol zachránený a spasený? Len ver Ježiša. Stoj na ňom. Modli sa. Hľadaj Pána. Volaj na Neho. A ty a tvoj dom budete zachránení. Lebo tu je podmienka veriť v meno Ježiš. Chceš byť spasený? Chceme byť zachránení? Je tu podmienka. Veriť v meno Ježiš Kristus. A je napísané, že keď uveríš, tak potom ty a tvoj dom bude celý spásený a zachránený. Podmienka veriť znamená, ty povieš, nie, už môj syn sa nikdy neobráti. Nie. On je tak tvrdý v srdci, on je už tak zničený a tak zmanipulovaný, že sa neobráti. A moja dcéra to isté. Keď to už tak vyznávaš to prekliatie, ktoré vysielaš, a ja to teraz lomím v mene Ježiša Krista. Teraz to lomím. Lomím to prekliatie, ktoré si vyslal na svoju rodinu. Tak sa modlí. Bože, môj syn je taký, moja dcera je taká, ty to vieš. Ale ja verím. Vo mne je viera, dôvera v tebe. Lebo je napísané, jeden zachránený, celý dom je spasený. Halelúja. A tá dôvera, tá istota, ten tvoj boj v Kristovi Ježišovi, to, že ty bojuješ vo viere, stojíš vo viere a tá dôvera v ňom. Možno nevidíš už teraz zázrak, ale ver za zázrak. Možno teraz nevidíš veľký zázrak, pozri, ani ja teraz nemám 300 ľudí v cirkvi. Nemám ich teraz. Ale verím za nich. Amen? Verím za 300. A potom ten čas, keď Boh dá, aby moja viera narastla, lebo viera rastie, potom poviem Bohu, Bože, ďalších 300. A keď potom toto Boh dá, potom Bohu poviem, Bože, ďalších 600. Tak ako jednal Abraham so Sodomou a s Bohom. A čo keď tam bude 50? Zachrániš ich? A čo keď tam nebude 50, len 20? Zachrániš 10? Keď tam nájdem 10 spravodlivých, zachránim. Brat môj, my nie sme tu 10, my sme tu viac spravodlivých. Viac spravodlivých. A len preto, že sme tu viac spravodlivých, toto mesto Doncaster bude zachránený, pretože sú tu i zo Sheffieldu v mene Pána, toto mesto Sheffield bude zachránené. A tak vyznávam v mene Ježiš, kdekoľvek v Anglicku a po celom svete, tam, kde sú spravodliví, to mesto bude zachránené a spasené. Tomu ja verím v mene Ježiš. Amen. Wow. Boh je dobrý. Ján 6:47. Veru, veru hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Kto verí vo mňa, má večný život. Ján 3:36. Kto verí v Syna, má večný život. Kto však neposlúcha Syna, neuvidí život, ale hnev
Boží zostáva na ňom. Takže ten, ktorý verí, že Ježiš vstal z mŕtvych. A keď už hovoríme, že veriť Boha, tak potom hovoríme i to, že keď už verím, tak potom i konám, i žijem podľa toho, čo ja verím. Spýtam sa takto tu. Mnohokrát, keď slúžime, hovoríme, tento svet je zničený. Keď slúžime takto tu. Svet je na nič. Není dobrý. A ja som si to uvedomil, že to není správne. Že to není správne. Nemôžeme kázať tak, že svet není dobrý. Lebo potom sa pýtam, keď Boh stvoril na zemi jablka, hrušky, slívky, potom dal tam do zeme klas a z toho sú teraz ovocie. Povedzme, že múka. I toto je zlé. Teraz poďme si ukážem vám teraz nejaký príklad. Keď je slívka, a je krásna slívka, že môžeš tam ísť a zoberieš si z nej a povieš, dáš do ústa a povieš, wow, krásna slívka, dobre chutná. Tak slívka není zlá. Čo Boh stvoril, není zlé. Aj tá slívka není zlá. Ale človek, ktorý z tej slívky urobil slivovicu 50-ka. Aj 52-ka. A že toto je zlé, že potom človek to zneužije, to dobro, zneužije na zlo, lebo vezme tú slivovicu, vezme tú slívku a z tej slívky spraví slivovicu. To je 52. Chápeš tomu? Rozumieš tomu? A taktiež i zbráň. Bola urobená len na to, aby nás chránila a bránila nás. Zrazu sa stáva už nie na ochranu a obranu, ale z tej zbrane sa stáva smrtiaca zbrane. Lebo v človeku sa prebudil Satan, to zlo, to nedobro. Takže nie zem je zlá. Ľudia sú zlí na nej, mene Ježiš. Ľudia. A čo tu potrebné je, aby sme prišli a zmenili tento svet? Vieš, čo mení svet? Tvoja viera. To je volanie na Pána. Tvoje otvorené srdce. To, že ty kážeš evangelium. To, že ty prinášaš život tam, kde život není. Toto je zmena. A potom, keď Boh príde a chytí tvoje srdce a premení tvoj život, premení tvoj charakter. A zrazu ten, ktorý bol človekom, ktorý bol nedobrým, stáva sa v Kristovi synom. Synom. Halelúja. Ešte do pár veršov a už len tak vám predám tie verše. Mada v tvojom pokoj. Ján. Evangelium podľa Jana 1:12. Halelúja. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa deťmi Božími a tým, čo veria v jeho meno. Takže tí, ktorí ho prijali, dal Boh moc im dal, aby sa stali deťmi. Deťmi. Izaiáš 45:22. Idem teraz rýchlo, lebo už nemáme veľa času. Izaiáš 45:22 hovorí, obráťte sa ku mne a dajte sa zachrániť všetky končiny zeme, lebo ja som Boh, iného niet. Iného niet. Halelúja. Ján 6:40, lebo to je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím posledný deň. Bratia moji, mene Ježiš, celá cirkev, my sme zachránení.
Lebo Biblia hovorí, že ten, ktorý verí v Neho, ten, ktorý verí v meno Ježiš Kristus, ten, ktorý verí, že Ježiš stál z mŕtvych, hovorí písmo, príde čas posledný, kdy ja ťa vzkriesím pre večný život. Veríš večný život? Bojuj dobrý boj viery. Bojuj. Vieš, čo je viera? Viera je to, čo ty nevidíš. Čo ty vôbec nevidíš. Vieš, viera je to, že nemôžeš, ty nevidíš to hmatateľné, nevidíš to hmatateľné. Ty nemôžeš hmatať Ježiša. Nič nevidíš okolo seba. Keď Abraham dostal slovo od Boha, vyjdi od svojho príbuzenstva a choď tam, kde ťa pošlem, tak Abraham nič nevidel, len počul. Amen. Nič nevidel, len počul. A dnešný národ hovoria, ja musím vidieť zázraky, kajkole zázraky zoplnil Ježiš. Kaj. Keď neuvidím zázrak, neobratím sa. Chceš zázrak? Boh povedal, že vám nedám žiadny zázrak, len jeden. To, čo zažil Jonáš. Len to ukáže, čo zažil Jonáš. Ako bol v tej veľrybe Jonáš. A keď mu Boh povedal, pôjdeš a budeš slúžiť v tej zemi Ninive, skrýval sa. Nechcel ísť tam. A vieš čo? Toto je podobenstvo teraz, tohto času. Možno si povieš, nie, ja nie som služebník. Nie, toho si vyber. Pastor, ja nie, toho si vyber. Pastor, ja nie, nech ide Ondrej. Ja nie. A potom príde Boh a povie ti, Jonáš, prečo sa skrývaš? Jonáš, prečo? Prečo hovoríš nie? A tak Boh potom pošle ponorku, pošle veľrybu do tvojho domu a vyťahne ťa potom z tej veľryby. I tak tam potom pôjdeš. Lebo to, čo je dané z Boha, je z Boha. To, čo z človeka, je z človeka. Amen. Postav sa so mnou, keď môžeš. Posledný verš Židom 1:6. Bez viery však nie je možné páčiť sa Bohu, lebo ten, ktorý pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je. Že Boh vie, že Boh žije. Halelúja. Si dnes radostný? Prijal si z Božieho slova? Koľko ste tu a ešte nemáte svoje rodiny zachránené? A písmo hovorí, ja a môj dom. Ja a môj dom. Stojí na